Keď netriedíme odpad, je to pre vás veľká starosť? Pre nás to veľká starosť nie je, ale je to starosť pre prírodu, lebo keď netriedíme odpad, tak všetko ten odpad dáme niekde na skládky alebo do spalovní a nezískávame potom z toho druhotné suroviny, ktoré vieme z toho odpadu vytriediť. Napríklad sklo, papier, plasty, drevo, prípadne ďalšie látky, bioodpad. Na zbernom dvore sme nevideli až toľko odpadu, tak kam sa to potom odváža? Odpad končí na skládkach, odpad z mesta Trenčín končí v súčasnosti na dvoch skládkach, buď na skládke Borina, čo je skládka asi 50 km od mesta Trenčín, a druhá obdobná skládka je skládka nad Starou Turou. Čo sa ďalej robí s odpadom, keď sa odvezie na skládky? Odpad sa uloží na skládky. Skládka je vždycky vytvorená kazeta, ktorá je opatrená tak, aby nič z odpadu sa nedostávalo do spodných vôd a do prírody. Keď je kazeta naplnená, spraví sa rekultivácia skládky, to znamená, že celá skládka sa prekryje fóliou a rôznymi vrstvami zeminy, nakoniec sa dajú orničné vrstvy a skládka vrch sa vyseje trávou alebo nejakými stromčekmi a vznikne nejaký nový kopček v prírode, ktorý postupne vlastne sa zapasuje nám do prírody. Ale to nie je ešte všetko, lebo tá skládka ešte svoju životnosť nekončí, ale v skládke tým, že sa tam dostáva aj bioodpad, vznikajú tam plyn, ktorý sa zo skládky technologicky odoberá a vyrába sa z neho elektrická energia. Ďakujem za rozhovor. Pre televíziu 5 Dominika Šavelová. Ďakujem ja veľmi pekne.